Dedinka Zlatá voda. Kde tam bola dedinka Zlatá voda a tam bol veľmi dobrý a slávny pekár, ktorý robil veľmi výborné koláčiky z tvare rybiek. Prišli do tej dedinky raz zloduši a boli veľmi hladní. Pekár im povedal, že keď im dá, čo im poteší oči, naplní žalúdok a naplní telo silou, tak ich dedinu nezničia. Zloduši sa zasmiali, ale výzvu prijali. Tak im teda dal jeden z tých koláčikov. A veru im to potešilo oči, naplnilo im to žalúdky a naplnilo im to telo silou. A tak zloduši dedinu nezničili. A všetci sa radovali a ďakovali pekárovi, že im dedinu zachránil. Nedaleko vršku koza stála a na krku zvonec mala. A keď zazvonil ten zvonec, rozprávke bol koniec.